Ahojte, zdravím vás z Frontline festivalu a poďme si dať soundcheck. Kto zakričí najhlasnejšie, ten vyhrá tento pár tenisiek. Poďme na to. Mám tu skupinku odvážnych chalanov, tak poďme na to. Flexdog! 115. Tak poď na to. Frontline! 112, trošku slabšie. Daj tomu poriadne. Flexdog! 109, tak poď na to. Fortnite! To bolo divoké, ale bohužiaľ iba 107. Tak a poďme na posledného. Frontline! 124, máme tu víťaza. Air Force jedničky sú tvoje, nech sa páči. Pocity po výhre. Bomba, já už mám v píči boty, že jo, koukej. Vidím, budeš potrebovať nové, tak si to užij a díky. Děkuju.